V budúcom akademickom roku plánuje Fakulta európskych štúdií a regionálneho rozvoja prijať približne 240 študentov. V tomto čísle sú zahrnutí denní študenti aj externí poslucháči. Aké sú podmienky prijatia? Podmienkami prijatia na Fakultu európskych štúdií a regionálneho rozvoja je ukončené stredoškolské vzdelanie s maturitnou skúškou a absolvovanie prijímacej skúšky u nás na Fakulte európskych štúdií a regionálneho rozvoja. Prijímacia skúška pozostáva z 2 predmetov. Povinný je cudzí jazyk, má možnosť študent si vybrať z anglického, nemeckého a ruského jazyka, prípadne iného jazyka. A druhý predmet si môže vyberať zo súboru predmetov ekonómia, matematika, chémia a biológia. Prihlášky na štúdium je potrebné podať do 31. marca a prijímacia skúška sa bude konať 18. a 19. júna 2012. Tešíme sa na všetkých záujemcov, ktorí prejavia záujem o štúdium na našej fakulte a pevne veríme, že sa stretneme v septembri budúceho akademického roka. Nielen štúdium je študent živý. Dôležitý je aj voľný čas a študentský život. Študentský život je pestrý, či len diskotéky, kamarátstva, intráky, ale aj športové vyžitie, pretože univerzita ponúka množstvo programov. Myslím si, že študent, ktorý študuje na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite a je ubytovaný na internáte, si študentský život môže len pochvaľovať, pretože študentský život je tu veľmi rôznorodý, či už tie študentské akcie, alebo stretávanie študentov, alebo aj akcie organizované univerzitou sú a dosť často sa opakujú, takže študentský život je tu perfektný. Športové vyžitie na tejto škole je rôznorodé, dá sa prihlásiť na rôzne krúžky, napríklad ako je tenis, futbal, basketbal, alebo aj máme aj krytú plaváreň, takže je to vážne rôzne. Najlepšie pre tých, čo bývajú na internáte, je tu v Nitre naozaj veľa miest, kde sa dá ísť zabaviť a študenti si to naozaj užívajú. Odporúčil by som hlavne záujemcom o štúdium túto školu, pretože vlastne ten regionálny rozvoj a celkovo vidiecky cestovný ruch má dlhodobé uplatnenie a hlavne perspektívu v ďalšom období a myslím si, že každý absolvent si bude vedieť nájsť to svoje. Budeme radi, ak si vyberiete práve našu fakultu. Tešíme sa na vás.